Ono to môžeme priateľa nevidieť, ale tuto je medvedia stezka. Ja to chodím, a co? Takže začína nám prihorievať. Zase si, priatelia, koledujeme o útek cez kriaky, ale nie, dávame o sebe vedieť, že sme tu, aby sme náhodou nestretli a nevyrušili maca. Takéto miesta sú veľmi nebezpečné, hlavne v čase večera a skorého rána. Tu nemáme prehľad, nevidíme široké okolie a tu môžeme medveďa prekvapiť a tým pádom aj on nás. Treba si dávať pozor, treba byť obozretný a hlavne elegantne hlučný a rozprávať sa. Paráda. Zase sme na našich miestach videli medveďa. Krása, všade sú tu stopy, všade sú tu pobytové znaky medveďa hnedého. Tak sme veľmi radi. Opäť takticky, strategicky ustupujeme dole, ideme iným smerom, aby sme mu nekrižovali cestu a uvidíme, čo ešte dneska zažijeme. Poďte s nami do prírody. Ideme sa pozrieť na tú lúku, kde bežal medveď, tak uvidíme, čo tam uvidíme.